Budíček 6:30 stávam každý deň, preto vám prajem pekný deň. 6:35 si utekam umyť zuby, aby mi počas dňa nesmrdelo z huby. Šesť 45 rozcvička, dáme si v parku 2 kolečka. 7:00 upraceme rajón, všetky podlahy, záchody, izby a chodby. Raňajky sme pripravili na 8:00, dneska to budú švédske stoly, máme toho hory doly. 8:30 lieky. 8:45 je ranná komunita, všetci sa stretneme, lebo je dosť dôležitá. 9:15 pracovná terapia, výrobky z hliny a keramika. Glazované výrobky, všetko čo treba, pracujeme, robíme výrobky z dreva. 10:00, 10. Na 12:30 kuchyňa pripraví nám obed, máme toho kopy a vôbec nejsom obeť. 13:00 matika Slovína, je to čas mladistvých, to je ich hodina. 13:45 dáme tréning relaxačný, autogénny. 14:00 riešime seba, riešime vzťahy, aby sme sa zmenili naše povahy. 15:00 obedná komunita, riešia sa sankcie, je dosť dôležitá. Funkcie, sankcie, odrábanie všetkého, to čo sme počas dňa nestíhali, je to o 15:30. O 16:00 olovrant. 16:15 športovka, behanie v parku, posilovňa, futbal, basketbal, ping-pong. 17:15 je hygiena, sme okúpaní, to je nádhera. 18:15 je večera, som najedený, takisto jak včera. 19:00 už sedím pri telke, sledujem správy, čo je nové vo svete. 19:30 je bilancia, rozdelenie na zajtra a hodnotenie za dneska. 21:00 voľný čas, osobné voľno a telky zas. 22:00 večierka, taký je náš deň a preto čistý deň. Toto bol režim dňa. Čistý deň.